kapitola Pochopenie bez boja. O tom, čo sa deje, keď vedomie zostáva pokojné a mysel stráca kontrolu. Nie všetci ľudia reagujú zo slobodnej vôle a nie všetky reakcie vznikajú z vedomia. Keď je človek v pokoji, rozhoduje sa vedome. Ale keď je pod silným vnútorným tlakom, strachom alebo dlhodobým stresom, mozog sa prepne do režimu prežitia. V tej chvíli už nehovorí rozum, ale inštinkt. Mozog vypína jemné vnímanie, empatiu a nadhľad a aktivuje staré obranné centrá, boj, útek alebo zamrznutie. Nie preto, že by bol človek zlý, ale preto, že jeho nervový systém má pocit ohrozenia. V tomto stave človek stráca kontrolu nad reakciami, hlas sa zvyšuje, telo je v napätí. Mysel potrebuje mať pravdu, útočiť, obhajovať sa alebo uniknúť. A práve tu vznikajú tie situácie, ktoré zvonka vyzerajú ako nervozita, hnev, výbuchy, chaos. Nie sú to slobodné rozhodnutia, sú to automatické reakcie mozgu v stave ohrozenia. Keď sa na svet pozeráš len z tohto miesta, máš potrebu reagovať, oponovať, presviečať, zachraňovať. Ale keď sa vedomie v človeku ukotví hlbšie, keď zostane pokojné aj uprostred cudzieho chaosu, reakcia sa zmení na pozorovanie. A pozorovanie nie je slabosť. Je to sila, ktorá neprilieta zo strachu. Vtedy už nepotrebuješ dokazovať pravdu niekomu, kto je práve v režime seba záchovy. Vieš, že v tom stave ťa ani nemôže počuť. A nie preto, že by nechcel, ale preto, že jeho mozog momentálne nedokáže prijímať jemné informácie. Ľudia, ktorí ešte hľadajú, budú hľadať ďalej. Ľudia, ktorí bojujú, budú bojovať. A je to v poriadku. Každý nervový systém má svoj čas, kedy sa môže uvoľniť a vrátiť späť do rovnováhy. A potom sú tu tí druhí. Tí, ktorí už poznajú ten moment, keď sa telo upokojí a vedomie sa vráti späť do stredu. Tí, ktorí už vedia, že pravda sa nešíri tlakom, ale rezonanciou pokoja. Títo ľudia to spoznajú okamžite, bez vysvetľovania, bez obhajoby. Nie preto, že by boli lepší, ale preto, že už poznajú oba stavy, chaos aj ticho, a vedia, kde je rozdiel. Táto kapitola nie je útok, nie je súd, nie je výzva k zmene, je to most. A ak v ňom niekto spozná seba, či už na jednej alebo druhej strane, potom už presne vie, o čom to je.